Natáčam. Čaute ľudia, moje meno je Jožko, ti odkazujem bajský Kováč a dneska pri druhom videi ochutnávka, vrajte si prečo ja nenatáčam už, lebo som bol chorý a som si dal takú pauzu a teraz budem natáčať, lebo tu máme nové cukrovinky a ochutnávka je zase Aké sú to cukrovinky? z Turecka. Takže pôjdeme. Asi na toto pôjdeme. A neviem, ako sa to otvára. Počkaj. Chod zobrať nožnice tam. Nemám do videa. Šuflíku. Tak, máme nožičky. Opatrne. Tak. To bolo si skočiť tie nožničky. Pozor na prsty. Pozor na prsty. Tak. No dobre. Tak. Polož nožničky. Dobre. Ochutnáme to. Ale tak ukáž to. Ani si neukázal, ako to vyzerá. Tak toto vyzerá. To je také biskvit. No. Pozri, či dnuka je náplň, lebo tieto Dobre. tútku už poznám. Už veľa rokov. V takom balení, v takom veľkom. Dáme si 3, 2, 1, teraz. Skúsim aj ja. Neviem. Neviem, či to je dobré. Veľa čokolády tam je. Je z nás celom, prosím ťa. A je to ani sladké. Sladké mám rád. Takže dávam 1 z 10. Dve hviezdičky. Nebolo to. Teraz si otvoríme túto tútku. Napíšte do komentáru, aké video by som mal urobiť. Mňam.